Čaute ľudia, moje meno je Oldika alebo Garmatel. Teraz v tomto prípade to je, by som povedal, že vyrovnané tie obidve mená, pretože mám dva účty a na jednom mám teraz, dneska som dostal ban, som hral s mojimi kamošmi Ranked Team a proste komp mi úplne vypadol a dostal som ban. Ale toto chcem robiť čo najkratšie, takže ľudia, chcem sa vám oznámiť, že budem robiť súťaž o RPčka, okolo o 1750 RPčok, čiže kto sa chce zapojiť do súťaže, tak pod toto video dávajte komentáre, hotovo, nemusíte dávať ani nič like iba tak, ale napíšte mi iba hotovo a pošlite to tam a ja o presne, teraz je, ktorého je? Teraz je 2. februára, čiže 9. februára vylosujem výhercu, čiže a ten, kto vyhrá vlastne, tak buď mu pošlem tie RPčka, alebo mu ich kúpim, alebo proste tak nejak, no. Čiže ja som dobre, takže ja sa s vami zatiaľ ručím, alebo mu dám pajsne v kartu, no. Čiže ja sa s vami zatiaľ ručím, ľudia, užívajte života, užívajte lolka a bohom. Vlastne, no, tak ešte som vám chcel vlastne povedať, že ďakujem za aspoň nejaké, to som nechcel, ďakujem aspoň za nejaké tie úspechy pri tom prvom videu, čo som dal na Facebook stránku, takže ďakujem a takže čaute ľudia, no, učím sa s vami. A užívajte lolka teda.